deň, dámy a páni. Vítajte na tlačovej konferencii ministerstva financií na tému ďalší ústretový krok pri pomoci seniorom. Informovať vás bude podpredseda vlády a minister financií Igor Matovič. Máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. In medias res, čiže priamo k veci. Viete o tom, máte zrejme aj vo vašich rodinách alebo medzi známymi seniorov, ktorí absolvovali už 3 očkovania a medzičasom dostali šek a potešili sa, že si mohli ísť na poštu 300 eur zobrať. Bohužiaľ stále je niekoľko tisíc dôchodcov, ktorí nemajú ešte pridelené termíny a chceme výjsť v ústrety týmto ľuďom. A preto vláda na včerajšom rokovaní prijala vlastne nariadenie, ktorým urobila posledné predĺženie termínu. Tentokrát už nepredĺžovali sa všetky termíny, ale len posledný jeden termín, že aby ľudia, ktorí sa očkovať ešte chcú a čakajú vlastne márne na pridelenie termínu, tak bez najmenších problémov môžu ísť aj bez prideleného termínu sa zaočkovať do 31.11. a všetko sa to počíta. Čiže áno, ten termín na registráciu 15. januára uplynie, ale netreba si z toho nejako robiť, lámať hlavu, teda ak by náhodou teda termín nebol pridelený na očkovanie do toho 15. januára. V kľude títo ľudia do 31.11., keď ešte prídu aj bez zaregistrovania na očkovanie, jednoducho očkovanie sa počíta. Keď to ukážem na slajde, tak vlastne tu na tejto obrazovke to vidíme. Čiže tí ľudia, ktorí sú registrovaní cez Corona Go, do 31.1. musia byť zaočkovaní. Tam im teda uplynie ten termín na registráciu 15.1., ale to už o tom vlastne nemá zmysel nejako zásadne hovoriť. Pri jednodávkovej vakcíne Janssen tam sa takisto nič nemení. Do 15. marca treba byť preočkovaný posilňujúcou dávkou. A teda tá zmena je vyznačená v tom prvom riadku. Čiže ľudia, ktorí pôjdu bez registrácie na očkovanie, nech sa páči, v pohode do 31.1. je to posledný termín, ktorým predlžujeme termín na očkovanie práve z tých technických dôvodov, ktoré sú spomenuté na obrazovke vyššie. A to je táto obrazovka, ktorá hovorí o stave čakárne, tak toto sú najaktuálnejšie dáta. Pridelený termín ešte do konca januára postupne má 29 tisíc, skoro 30 tisíc dôchodcov. Čaká na termín približne 7 tisíc dôchodcov a keďže je tam riziko, že vlastne by ho nemuseli dostať včas, tak jednoducho sme zvolili tento postup. A keď vás teda zaujíma, tak očkuje sa približne v tejto vekovej kategórii pri senioroch na 60 rokov od začiatku roka približne tempom necelých 6 tisíc dávok denne, prvá, druhá, tretia dávka. Ak sa pozrieme ešte na začiatok, celkovo aký je stav očkovania seniorov nad 60 rokov, tak vidíme, v podstate tu je tá žltá čiara symbolická, kde sa od začiatku porovnávame s prieskumom agentúry Focus, ktorý hovoril o tom, teda, že maximálne sa zaočkuje treťou dávkou len 49,4% ľudí, ktorí boli zaočkovaní do 43. týždňa z dôchodcov. Stále samozrejme hovoríme o senioroch. Čiže malo byť zaočkovaných 426 tisíc dôchodcov treťou dávkou. A tu vidíme, že treťou dávkou je už viac ako 200 tisíc, 204 tisíc presne ľudí zaočkovaných viac treťou dávkou, ako hovoril prieskum agentúry Focus. A rovnako voči prieskumu agentúry Focus je už viac ako zaokrúhlené 56 tisíc, to vidíte v tom druhom riadku, zaočkovaných prvou dávkou. Dokopy inak môžeme povedať, že očkovacia prémia alebo tento bonus, či už 200 alebo 300 eur, voči prieskumu relevantnej agentúry prilákal k očkovaniu viac ako 250 000 ľudí. Či už prvou a takisto treťou dávkou, keďže vieme, že v prípade dôchodcov prvá, alebo hovorím najmä tá tretia dávka, tá sa počíta, lebo bohužiaľ pri nich, pri omikrone očkovanie dvomi dávkami skoro vôbec nefunguje. Takže poviem chvála Bohu. Som veľmi rád, že sa naplnil zatiaľ teda ten môj predpoklad. Samozrejme, finálne zúčtovanie urobme si na konci, keď nám uplynie ten posledný termín, ale tam nejaké zásadné zmeny už nebudú. Ale keď si teda pozrieme, ja som si tu dovolil napísať aj citát z tlačovej konferencie, kde som sa chcel tak verejne staviť o to, že aké budú výsledky.
tejto očkovacej prémie, tak vlastne vtedy som doslova povedal, prieskum Focusu z konca októbra hovorí, že 50,9% dôchodcov, čo sa zaočkovali dvomi dávkami, je ochotných sa zaočkovať treťou, to bolo nad 65 rokov. A tým pádom toto pre mňa je hranica, čiže 860 000 dôchodcov, keď hovoria, že 430 000 sa zaočkuje treťou, ja hovorím, že to bude rádovo viac, že to nebude o pár desiatok tisíc, ale že to bude o niekoľko 100 000 dôchodcov viac. Čiže toto bol môj v podstate taký verejný prísľub z 9.12. pred necelými 5 týždňami. O tom aj som teda povedal, že v prípade, ak to tak nebude, tak ja nemám problém, aby som odišiel zo svojej pozície. Ale zároveň som chcel tých komentátorov, ktorí teda spochybňovali a túto cestu motivovania dôchodcov vyzvať k tomu, aby aj teda oni dali verejný prísľub, že teda potom pôjdu robiť nejakú serióznejšiu robotu, do ktorej sa vyznajú. Nikto sa s nich neozval, mrzí ma to, ale každopádne môžem povedať, že tú stávku verejnú s nimi som dramaticky vyhral. 260 000 dôchodcov zaočkovaných viac, ako hovoril prieskum agentúry Focus, čiže relevantnej agentúry. Ak toto niekto považuje za dôkaz nefungovania očkovacej prémie, tak je hlúpak. Neviem, čo iné by sme si ešte povedali k tejto téme. Tu je v podstate, keď iba tak zhruba, čo máte prepočítané, momentálne nárok, ktorý už je jasný pri vyplatení 300 eur. Čiže 642 000 dôchodcov krát 300 eur je približne týchto 193 miliónov eur. To sú iba tí dôchodci, ktorí boli zaočkovaní už aj teda tromi dávkami. Samozrejme ešte aj tí, ktorí boli prvou dávkou, ktorí boli dvomi dávkami. Dokopy, myslím, že to bude veľmi blízko tomu odhadu, ktorý som na začiatku prezentoval, niekde okolo 250 miliónov eur. Bude tá finálna suma 250, možno 270 miliónov eur. A tu už nemáme nič. Čiže nech sa páči, priestor na vaše otázky. Ako prvá, Teatri. Chcem sa prosím opýtať, či vám televízia Teatri. Neplánujete možno takto finančne odmeňovať možno aj iné vekové skupiny? V Taliansku napríklad považujú za rizikovú skupinu 50+, pretože práve táto skupina ľudí tam končí v nemocniciach. Alebo to považujete skôr za zbytočné, alebo respektíve možno, že by na to ani neboli peniaze? Skôr si myslím, že už na to nemá čas. Už si náš z všetkých zaočkuje Omikron, tí, ktorí sa nezaočkovali. Takže teraz si myslím, že nastáva takých nejakých 6 až 8 týždňov, kde nastane veľmi rýchle očkovanie každého jedného nezaočkovaného, bohužiaľ aj tých, ktorí zaočkovaní sú mnohí. A priamo jeho veličenstvo COVID, toho času s názvom Omikron, zaočkuje podľa môjho odhadu približne 2 milióny ľudí na Slovensku a to bude o mnoho rýchlejšie očkovanie. Áno, je to so mnoho väčším rizikom. Mrzí ma to, že mnohí ľudia sa rozhodli ísť touto cestou. Keď si pozrieme aj z tých samotných dôchodcov, že dnes sa nachádzame niekde, 920 000 dôchodcov máme zaočkovaných vlastne dokopy aspoň jednou dávkou. Ale tou funkčnou, keďže vieme o tom, že naozaj že reálne ich chráni voči Omikronu až tretie očkovanie, tak tam sa nachádzame niekde okolo 630 000 dôchodcov. Čiže približne polovičku z toho hlavného vrchného čísla 1 285 000, čiže približne polovička dôchodcov je na Slovensku reálne chránených voči Omikronu. Tí ostatní si povedali, že to skúsia, že dajú si ruskú ruletu a že možno to vyjde. Ja im samozrejme všetkým držím palce. Mrzí ma to, že sa rozhodli ísť touto cestou. Očkovanie Omikronom je výrazne nebezpečnejšie ako očkovanie očkovacou látkou, ale hold, každý sme si strojcom svojho šťastia. To je taká nepriama odpoveď na tú vašu otázku. Motivovať už teraz mladších ľudí, jednoducho už ten Omikron nepredbehneme. Omikron v očkovaní bude už o mnoho rýchlejší ako kapacity očkovacích centier. Ďakujem. Ja sa chcem ešte opýtať, vlastne ako je to s distribúciou peňazí, lebo viaceré pošty dnes v Bratislave hovorili, že nemali dostatok hotovosti na to, aby vedeli tento očkovací bonus vyplatiť tým seniorom. A vlastne sa tým pádom tí ľudia otočili na päťa a ľudovo povedané odišli preč bez peňazí. Je to problém ministerstva alebo je to problém skôr pošty? Ako je to? Nechcem vôbec zvalovať vinu na poštu, ale samozrejme, že keď zrazu majú 100 000 šekov vyplácať a majú u seba zorganizovať bez chyb pri tisícke alebo koľko je pošt, tak samozrejme, že takéto chyby sa im podaria. Podľa mojich informácií nastala interná chyba niekde v systéme pošty. Čo sa týka ministerstva financií, my sme ešte minulý rok poslali 250 miliónov eur vopred pošte, Slovenskej pošte.
Takže zo strany ministerstva financií už viac ako 2 týždne k dispozícii peniaze majú a už ide naozaj iba u nich, aby si to sprocesovali celé, ale určite nebudem teraz na základe nejakých pár individuálnych zlyhaní obviňovať Slovenskú poštu zo zlyhania. Nie. Desiatky tisíc, viac ako tuším 130 tisíc šekov už je vyplatených, takže robia veľmi dobre svoju prácu. Ja im z tohto miesta veľmi pekne ďakujem aj každej jednej zamestnankyne za poštovým priečinkom, ktorá vybavuje tieto stránky a dôchodcom radosť robí. Takže stanú sa aj chyby. Priebežne Slovenská pošta ich podľa mojich informácií odstraňuje. Ešte raz hovorím, končím s tým, že ďakujem Slovenskej pošte, že to dobre zvláda. Dobre, čiže nie je pravda to, čo si aj tí ľudia, niektorí medzi sebou tak hovoria, že ministerstvo neposlalo peniaze, takže preto ste prišli. Viete, každý neschopný človek na Slovensku, aj bohužiaľ stáva sa to niekedy aj ministrom, a tú svoju vlastnú neschopnosť podsúvajú ministerstvu financií. Čiže majú zvýšiť platy, zabezpečiť v svojom vlastnom rezorte. Vedia, ešte majú aj návod z útvaru hodnoty za peniaze, ako to majú urobiť. Že jednoducho netreba rozflakávať peniaze tam, kde doteraz to bolo zvykom. Svoju domácu úlohu si neurobia a podsúvajú novinárom alebo verejnosti, že ministerstvo financií nedá peniaze. Treba sa pozrieť najprv do zrkadla a potom. Určite nie je pravda, keď niekto niekde šíri, že ministerstvo financií nedalo peniaze, keď sme zaplatili vopred 4 miliardy eur, čiže 250 miliónov. A ako ste videli, zatiaľ vlastne tie nároky, ktoré uplynuli, keďže sa vyhodnocujú zatiaľ iba ľudia, ktorí sú očkovaní treťou dávkou, tak sú vo výške 192 miliónov. Takže v podstate pošta má k tejto chvíli navyše voči tomu, ak by vyplatila všetky šeky, navyše viac ako 50 miliónov eur k dispozícii, keďže sme im poslali 250. Ešte otázka. Dnes Miroslav Kolár zverejnil video ohľadne svojej vlastne nebohej svokre, ktorej prišiel tiež tento očkovací bonus, žiaľ už po smrti. A on teda tvrdí, že v tomto prípade ale zlyhalo ministerstvo a že si neurobilo svoju domácu úlohu a nezosúľadilo databázu vlastne o evidencii obyvateľstva s údajmi NCZI a poslal takýto list aj človeku, ktorý žiaľ už je po smrti. Ja tu mám ten status vytlačený. Pán Miroslav Kolár je primátorom mesta Hlohovec a naozaj ma mrzí, že si ľudia takto neschopného človeka zvolili za primátora. To je poprvé. A po druhé, dovolím si reagovať na neho príspevkom, ktorý má najviac lajkov na jeho Facebooku, na jeho vlastnom Facebooku. A ten príspevok je, že pán Kolár, toto je totálne úbohé. Nemáte tému, nemáte nápad, nemáte ani dobrý úmysel, je mi vás ľúto. A naozaj pridávam sa k tomuto diskutérovi na Facebooku, že mi je pána primátora Hlohovca veľmi ľúto, aj všetkých obyvateľov mesta Hlohovec, lebo mať primátora, ktorý zneužije úmrtie svojej vlastnej svokry na politikárčenie je naozaj mimoriadne úbohé. Táto situácia, samozrejme, zákon na ňu pamätá. Tých 300 eur svokre pána Kolára samozrejme prináleží, lebo splnila podmienky a bude to predmetom dedického konania. Presne takisto, ako keby, že príde vratka z plynu napríklad človeku, ktorý medzičasom zomrel. Jednoducho ten nárok voči štátu nezaniká, stáva sa predmetom dedického konania. A pánovi Kolárovi vôbec nič nebráni, aby sa tohto dedičstva zriekol v prospech svojich súrodencov. Ale naozaj to je úbohé a nehodné primátora a politika. Ďakujem pekne za odpoveď. Ja mám ešte vlastne k iným témam otázky. Ak kolegovia neviem. Dobrý deň, prv. RTVS. Chcem sa opýtať na ukazovateľ, ktorý nebol na tejto vašej prezentácii. Konkrétne ide o počet prvoočkovancov. Od 9. decembra bolo zaočkovaných prvou dávkou zhruba 20 tisíc ľudí na 60 rokov. Či tých 250 miliónov stojí za to, že sme zaočkovali za ten čas iba 20 tisíc prvoočkovaných seniorov? Hovoríte, že ten údaj tu nie je. Tých vašich 19 tisíc je podskupina vlastne tých 55 834. No, ale že tam je napísané, viete, lebo prieskum je fajn, ale to je niečo, čo ste si vydali ako bernú mincu. Podstatné je, že koľko ľudí sa reálne zaočkovalo. Tieto napríklad tieto prieskumy alebo tieto informácie sú ešte, by som povedal, výrazne viac ešte ústretové. Ak by sme to počítali od toho momentu, ako sme začali teda hovoriť o tom, že ľudia, alebo navrhujeme, keď som bol na tlačovke s Borisom Kolárom, 500 eur ako šeky pre dôchodcov, ktoré by mohli minúť v tých dotknutých sektoroch, v reštauráciách, hoteloch a podobne, tak počet očkovaných ľudí, treba s treťou dávkou, bol výrazne ešte menej, ako je tá čiara. Čiže my sme boli ústretoví, aby sme boli féroví a zároveň, aby sme urobili naozaj niečo, s čím sa môžeme objektívne porovnávať, lebo vy ako novinári aj médiá
prieskumy agentúry Focus považujete za vierohodné a berete ich ako mernú mincu. A ja som nechcel, aby sme si teraz tucali z prsta nejaké dáta a sami sa porovnávali s niečím. Preto od začiatku, keď si všimnete všetky tlačové konferencie, aj to moje vyjadrenie z toho 9.12., to je toto vyjadrenie, z 9.12., od začiatku som hovoril, poďme porovnávať teda s tým prieskumom. A vôbec som vtedy nevedel, ako to dopadne. Čiže vtedy bolo zaočkovaných výrazne menej ľudí, ako bola tá polovička, ktorú odhadovala agentúra Focus. A tým pádom si myslím, že to porovnávanie je veľmi, veľmi férové a ústretové. Samozrejme, že budú hlupáci, ktorí silou mocou budú chcieť vidieť, že to nefunguje. Ale choďte sa pozrieť na tie pošty a to máte najkrajší dôkaz, že to funguje. Tých 300 eur zabralo nádherne v poslednej chvíli. 250 000 dôchodcov, tí, ktorí podľa prieskumu relevantnej agentúry hovorili, že sa nezaočkujú alebo nepreočkujú, sa preočkovali. A tým pádom 250 000 dôchodcov, síce dôchodcov, ktorí pre niektorých politikov nemajú žiadnu cenu a boli by ešte možno radi, že by zomreli, lebo však by sme ušetrili ich dôchodky, tak tých 250 000 dôchodcov budú mať svoj život a zdravie výrazne, výrazne viac chránený v čase omikronu, ako by ho mali bez toho očkovania. Jednoducho tých 300 eur zabralo. A hlupáci, ktorí budú chcieť hovoriť o 19 000 a budú chcieť silou mocou zužovať tú skupinu a pozerať sa len na prvoočkovancoch, hoci ja som nikdy nehovoril len o prvoočkovancoch. Od začiatku som hovoril, že najjednoduchšie, najdôležitejšie je teraz dostať tých ľudí, ktorí už raz očkovaní boli na palubu, lebo tí už sa toho očkovania neboja, už to preukázali tým, že sa zaočkovali dvakrát. Tak jednoducho takáto bola optika, takéto boli pravidlá hry. A keď niekto chce meniť pravidlá hry potom následne, lebo sa bojí toho, že by museli zasústruh hold, mne to je jedno. Nech si robí, nech vypisuje, fabuluje, nech klame ľudí, koľko chce, ale ľudia nie sú hlúbi. A takýmto doslova hoaxom a konšpiráciám, ktorý bohužiaľ niektorí novinári šíria a snažia sa to silou mocou pozerať na to nejakou inou optikou, práve toto znižuje dôveru ľudí potom k tradičné médiá a utekajú sa potom k Facebookom a iným alternatívnym médiám. Takže buďme spravodliví, buďme, majme nejakú porovnávaciu bázu rovnakú a nesnažme sa meniť potom porovnávaciu bázu alebo kritéria, lebo nám jednoducho zrazu vychádza, že do frasa tých Matovičových 300 eur zabralo. No zabralo. Ale snáď neočakávate, že my budeme akceptovať tú bázu, ktorú si vyberiete vy. Vy ste si sám zvolili, že chcete takýto prieskum. My to chceme porovnávať na základe reálnych dát, ktoré sa stali od 9. decembra do dnes. Pán Prok, keď ste boli na tejto tlačovke, neviem, či ste boli. Keď ste boli, tak mali ste vtedy spochybňovať porovnávaciu bázu. Vtedy ste mali spochybňovať. Prepáčte, pán Matovič, my chceme vyhodnocovať len počet prvoočkovancov, lebo tí, čo na tú tretiu dávku pôjdu, tak to už sa nepočíta. My, viete čo, ja neuznávam agentúru Focus, to neberme ako meritko, my chceme naše vlastné kritériá. Ak by ste to vtedy povedali, vtedy máte právo moralizovať teraz. Keďže ste vtedy mlčali, bohužiaľ, teraz hráme podľa mojich pravidel. A to snáď tak nemôže fungovať. Takže ale takto práve, že funguje. Raz vašu reakciu, bez najmenších problémov. Na tých 20 000 zaočkovaných seniorov, či sa to oplatilo? Keď sa pozrieme na to porovnávanie, o ktorom hovorím ja, na tie reálne čísla, ktoré sú... Prepáčte, ja hovorím o reálnych číslach. Máte tu 260 000 zaočkovaných dôchodcov, tých, ktorí tvrdili, že sa nezaočkujú podľa prieskumu relevantnej agentúry, o ktorej výsledkoch vždy hovoríte, že sú relevantné. Musím zase pripomenúť vaše slova, že hovoríte, že ste dostali 25% a v prieskumoch vám dávali 8%. Že... Ale viete čo, vy si jednoducho agentúry vyberáte, kedy vám to vyhovuje, kedy ja nevyberú. Ja som v tomto prípade si povedal, dobre, aby ste nemohli spochybňovať, lebo som očakával, že to potom bude niekto dodatočne silou, mocou sa snažiť spochybniť niečo, aj tvrdý fakt, aj bude si odmýšľať 1, 2, 3 nuly, len aby mu to vyšlo inak, tak som preto použil agentúru, ktorú vy nespochybňujete. Prepáčte, ako teraz myslím ako novinárska obec. Ale aj odborníci. OK, nespochybňujete. Ja čo hovorím prieskumov politických, tak o agentúrach si myslím svoje, lebo 5,6% nám odmerať 3 mesiace pred voľbami a vo voľbách máme 5-krát viac. Niečo tu nesedí, ale OK. Jednoducho, preto som od začiatku nadstavil kritérium porovnávania agentúru Focus, preto som vám tam dal aj ten citát a preto mám pôdu pod nohami. A hovorím, môže niekto sa snažiť teraz pochybniť silou mocou, ale 55 000 dôchodcov sa zaočkovalo navyše prvou dávkou, odkedy sme to avizovali, a 204 000 ľudí sa zaočkovalo treťou voči tomu, čo povedali, že by sa boli ochotní zaočkovať. Ak 260 000 pre vás je 19 000, treba si zopakovať základnú školu.
Ešte sú nejaké otázky k téme? Pán Matovič, v porovnávaní s týmto opatrením sa napríklad porovnávalo aj to, keby vlastne sa dodržiaval OP režim vo všetkých zariadeniach, aj nákupných centrách, aj zariadeniach vo všeobecne vo službách, že ten výsledok by mohol byť podstatne vyšší, ako je toto, čo ste napredstavili. A to by doporovnával, aký odborník teraz, ten fachman by ma zaujímalo to. No vo všeobecnosti, tedy sa vyjadroval aj kriticky, že OP režim. Nie, ešte raz, vy ste povedali, že porovnávalo sa, že ak by sa dodržiavali vo všetkých zariadeniach OP režimy, tak by to bolo lepšie, by to vyšlo lepšie, ako by... Že by to mohlo, akoby... mohlo mať reálnejší výsledok. Ale ja sa pýtam preto, že aký odborník, aký fachman teda toto takéto tvrdenie pustil do obehu a teda myslel si za to, že má s prepačením dieru v zadku, že už môže povedať čokoľvek. Jednoducho tvrdiť, porovnávať s reálnym opatrením, ktorým viete urobiť a dosiahnuť takýto výsledok. S fikciou, s holubom, nie že s holubom na streche, s kondorom na streche. Že keď sa vo všetkých zariadeniach bude dodržiavať OP režim, a kto to zabezpečí, prosím vás? Koľko tu máme interiérov, koľko tu máme reštaurácií, ofisov, prevádzok, fabrík, kto tam by zabezpečil to, že by tí ľudia, milióny ľudí dodržiavali OP režim? Nikto by to nikdy nezabezpečil. Čiže ja som sa snažil prísť s reálnym riešením, ktoré reálne zabralo. A keď tu nejaký, znova poviem, hlupák, ide tvrdiť že, a mudrovať o tom, že stačilo by, že by ľudia dodržiavali pravidlá a nemuseli sme minúť 250 miliónov na to, že sme ich vlastne dali tým chudákom, ktorí tú republiku vybudovali. To čo sú za bludy? To dokedy budeme sa bludmi zaoberať a porovnávať to s normálne, s reálnymi krokmi? Vám to nevyčítam, ale iba pozdravujem toho hlupáka, čo takúto hlúposť pustí do obehu a prezentuje to ako reálne riešenie. Viete, v situácii covidu, kedy potrebujete riešiť, keď vidíme, a všetci sme videli začiatkom decembra, že aký strach sa nabudil z toho, že tu je v Južnej Afrike, sa rozbehol Omikron. A v takej situácii, keď niekto ide mudrovať tieto drísty, že stačí dodržiavať pravidlá a nemusíme a ušetríme na dôchodcoch, tak to je naozaj pre mňa kvalifikovaný hlupák s okrúhlou pečiatkou. Lebo to je iba človek, prepáčte, to je typu jak Kolár, že mudruje a neváha pritom zneužiť smrť vlastnej svokry, svoju vlastnú svokru zneužiť na to, aby mudroval o tom, že čo sa strašne stalo, lebo jeho svokre, ktorá zomrela tesne pred Vianocami, kedy my sme už odoslali databázu na poštu, tak ten štát, strašne ten Matovič zlyhal, lebo tej jeho svokre mŕtvej, ktorá umrela 2 dní alebo koľko pred Vianocami, sme poslali 300 eur. Miesto toho, aby poďakoval, normálne, v kľude, však dobre, dostala to. Chudátko, tak dobre budú to mať jej vnúčata v dedickom konaní. Miesto toho silou mocou si buchnúť. To je fakt potom už to, že máš klobúk zleje, nemáš klobúk zleje, máš klobúk zleje, nemáš klobúk zleje a do kolečka. Prepáčte, na taká politika nebaví. Prepáčte za ľúbšiu odpoveď. Pán Matovič, ja som to ale myslela tak, že či nemáte pocit, že by bolo rovnako motivačné aj to, ak by sa do prevádzok a služieb púšťali iba očkovaní a prekonaní, tak ako je to teraz? Viete, ono dlhé staročia na Slovensku platí také porekadlo, ono to platí vo viacerých krajinách, keď som sa bavil s pár ľuďmi, že po vojne je každý generál. Hold. Začiatkom decembra sme všetci boli vystrašení, že ide sem Omikron z Južnej Afriky, prudko to rastlo. Nikto nevedel, aké to bude mať výsledky, aké to bude mať dopady na zdravie, životy, nemocnice. Jednoducho bolo treba urobiť reálne opatrenie vtedy. Nikto nebol ochotný urobiť nejaké iné. Tak my ako ministerstvo financií, ktorý máme strážiť verejný záujem a hlavne verejnú kasu alebo našu spoločnú kasu, sme prišli s opatrením, ktorým sme zabezpečili výraznú úsporu vo štátnej kase. Lebo tých 250 miliónov sa nám mnohokrát vráti pri takomto úspechu. Takže my neľutujeme, že sme touto cestou išli, lebo to je jednoducho naozaj správne riešenie. A môžeme iba vás poprosiť... A ešte prepáčte, keď ako chcete, niekto chce ešte nejako porovnávať s nejakými inými štatistikami, prepočtami a podobne, pozrite si potom teda stanovisko UHP, ktoré hovorilo, že ak na základe očkovacej prémie sa zaočkuje od 18 do 26 tisíc ľudí, tak to bude obrovský úspech. A do tých 18 až 26 tisíc ľudí rátali ľudí, pán Prok, pre vás teraz hovorím, rátali ľudí zaočkovaných prvou aj treťou dávkou. Takže a je ich 260 tisíc. Takže povedali od 18 do 26 a zatiaľ máme výsledok 10 krát lepší, ako bolo tých 26, 260. To je jasný výsledok. Pán Matovič, môžem iba v rýchlosti vás poprosiť o reakciu pre kolegyňu zo spravodajstva.
Ale už asi možno nemáme. Iba vlastne k tomu, čo navrhuje pán Pellegrini, tých 5% pre gastro a zároveň tých 200 eur pre každého dôchodku. Viete čo, prvýkrát počujem teraz od vás, a či tu nejaký mafián alebo sluha mafie, dlhoročný sluha mafie, poskok mafie, Pellegrini niečo navrhuje, ma naozaj úprimne nezaujíma. A keď oči bulíte na mňa, tak je to tak, akože ja viem, že tuto nejaký Šimečka a podobný z denníka N ospevujú Pellegriniho ako túto Majku z Gurunu, ktorá pristala na Slovensku, novú nádej, lebo tá seriózna sociálna demokracia, jaká seriózna sociálna demokracia? Dlhoročný poskok mafie, Peter Pellegrini. A že nejaký hlas? Však to je len, že odrežete z mafie polovičku, nazvete to iným menom a zrazu to nie je mafia. Je to taká istá mafia aj Smer alebo hlas. A mňa naozaj nechápem toto, že ľudia prikladajú dôležitosť tomu, čo tu nejaký mafián, ktorý rozkradol Slovensko, ktorý zabezpečil to, že desiatky miliárd išli na správne účty správnych ľudí, ktorí dnes svedčia aj proti nemu, tak aby som prikladal dôležitosť názoru a návrhom nejakého takéhoto poskoka mafiánskeho, ma to absolútne nezaujíma. Ďakujem. Ak už nie sú otázky k téme, tak ukončujem túto tlačovú konferenciu. Na otázky mimo témy sa môžete pýtať po nej. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne. Chcem pozdravovať všetkých seniorov. Nenechajte si znechutiť 300 eur, ktoré ste dostali. Nenechajte si to znechutiť ľuďmi, ktorí vám to v podstate závidia. Nenechajte si to znechutiť politikmi, ktorí by váš život vymerili možno za balíček teplých rožkov. Ďakujem veľmi pekne.